bývalý bratislavský primátor a poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Peter Kresánek po odchode z politiky vydal monumentálnu encyklopédiu slovenských pamiatok. Toto jedinečné dielo nás oboznamuje s viac ako tisíckou kultúrnych a historických pamiatok. Peter Kresánek je dnes mojím hosťom a budeme sa rozprávať nielen o tom, ako toto dielo vzniklo, ale aj o tom, aké sú naše pamiatky a prečo je dôležité ich spoznávať. Peter, vítaj v našom štúdiu. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem. Spomenul som je tam v tejto tvojej knihe, ktorá si myslím, že je tvojim životným dielom. Je viac ako tisíc pamiatok. Kniha má takmer tisíc strán. Rodila sa niekoľko rokov. Začneme tým, ako alebo prečo si sa vlastne rozhodol pre takéto monumentálne dielo, pre takúto obrovskú prácu. Najprv musím povedať, že pokiaľ si spomínal tú moju minulosť v politike, tak musím povedať, že je možno symptomatické, že väčšina ľudí na Slovensku sa nejako drží zubami nechtami politiky, lebo sa nemajú kam vrátiť nejakej odbornosti. Takže v tomto smere som trošku za sebou spokojný, že som sa teda vrátil k niečomu odbornému, zmysloplnému a podobne. A pokiaľ ide o takú tú podnet, prečo som sa na takúto encyklopédiu dal, ktorá popularizuje pamiatky takým kultivovaným, ale zároveň zrozumiteľným spôsobom. To preto, že som cítil, že je tu dosť veľký spoločenský nezáujem o pamiatky, až negatívny prístup na jednej strane. Na druhej strane som spoznal v krajinách, ktoré sa nám otvorili, napríklad v Nemecku alebo vo Francúzsku špeciálne, že vyšli knihy, ktoré sú zrozumiteľné aj deťom, takou pútavou formou, ktoré rôznym spôsobom vlastne prezentujú pamiatky tak, aby tomu rozumel aj laik, ale pritom aby boli pomerne presné a výstižné. Konkrétne by som spomenul hlavnú prednosť tejto encyklopédie, a to sú také nákresy, ktoré podávajú pamiatky, či už miest, alebo kostolov, alebo kláštorov, alebo hradov, alebo múzeí ľudovej architektúry v takej trojrozmernej podobe. Práve to som chcel spomenúť, že toto tvoje dielo je jedinečné, alebo iné než bežné encyklopédie, ktoré majú len akýsi zoznam, prípadne zo pár vyobrazení. Toto je obrazová publikácia. Áno, aj volá sa, že ilustrovaná encyklopédia pamiatok. Obrazová v tom, že dnešný človek je vizuálny. Je rád číta, málo číta a zároveň takým nezáživným spôsobom písať, povedzme, o nejakej stavbe, že áno, v ľavej lodi tohto kostola je to a to, alebo vpravo od vchodu, alebo podobne, to sú veci, ktoré ľudí unavujú a neprehľadňujú tú výpoveď o tom, tak takýto ilustrovaný spôsob vlastne vypúšťa tieto spôsoby. A trochu sa aj podobá až na takú modernú internetovú komunikáciu, pretože z týchto obrázkov a z ich detailov vyžarujú jednotlivé pamätihodnosti alebo to, čo treba vidieť v tých jednotlivých pamiatkových objektoch alebo súboroch. A je tam jedna veta, povedzme len. To znamená, že tá zhutnená veta a tak ďalej. Ale aby som sa vrátil k tomu podnetu, tak musím povedať, že spoznal som hlavne takéto, v podstate sú to Bédekre, či už vo Francúzsku od vydavateľstva Gallimard, alebo potom vo svete vydávané a u nás aj v preklade českom vychádzajúce takéto Bédekre po rôznych krajinách sveta, hlavne Európy, ktoré vydáva to slávne vydavateľstvo Dorling Kindersley. A tie sú v podstate obľúbené a zrozumiteľné. Ale pokiaľ som začal robiť takto Slovensko, tak som zistil, že by bola škoda dať tam len ten najúžší výber, ako keby pre povrchného turistu, ktorý sem príde na 3-4 dní. A že keď robiť takúto encyklopédiu a keď už do toho venujeme toľko času a strán a fotografií a nákresov a tak ďalej, tak už potom tam dať poriadne všetko, čo je na videnie, pretože som vedel, že už sa dodatočne k tomu nikto nevráti. A zároveň som zistil, že sice je to menšinový žáner, by som povedal, na Slovensku, pretože o to sa bude zaujímať tak jeden žiak z triedy vždy, ktorý má takéto sklony, alebo možno menej ako 1% obyvateľstva, ale keď sa už zaujíma, tak sa zaujíma poriadne. Ano. Čiže nepotrebujú tam vidieť niečo z Levoče a povedzme z Bratislavy alebo Oravský hrad, čo by tak sa ocitlo asi v nejakej stručnej takejto encyklopédii alebo sprievodcovi, ale práve že chcú vedieť čo najviac o tomto a dá sa povedať, že
95% tohto nášho kultúrneho dedičstva je nám samým Slovákom neznámy a zároveň vypovedať o tom, že v čom sú tie veci významné, nie len, že aha, pozrite, alebo jej, ale prakticky všetky tieto pamiatky na Slovensku, ak ich tak nazveme, toto kultúrne dedičstvo nejakým spôsobom nadväzuje na niečo širšie, ako je Slovensko, presahuje Slovensko, pretože každá vec tu vznikla ako súčasť európskej kultúry a dokonca špecificky súčasť podunajskej kultúry, by sme povedali. To znie tak, že možno sa niekto prekvapí, že veď predsa Spíš alebo Liptov, že je ďaleko od Dunaja. Ale jednoducho, ak by sme v Európe sledovali tok umenia, by sa dalo povedať, alebo nejakých finesov architektúry alebo podobne, tak sa tak dialo celkom logicky proste dole Dunajom, dá sa povedať, z tých krajín, ktoré boli kolejskou istých druhov umenia. Po technickej stránke takéto dielo si vyžaduje návštevu konkrétnych miest, fotografovanie, technické spracovanie, ale popri tom aj si musel prečítať obrovské množstvo materiálov, aby si z toho, predpokladám, aby si z toho mohol vybrať to najpodstatnejšie, čo chceš do knihy dať. A ďalšie technické práce, najazdil si ešte spustu kilometrov. Ako dlho si na tomto diele pracoval? Tak dá sa povedať, že priamo 4,5 až 5 rokov. Možno, priamo už na tvorbe knihy. Priamo už na tvorbe knihy, respektíve zbieraní materiálu a podobne. Trvalo mi to vlastne dlhšie a to bolo trošku aj nepríjemné s následkami, pretože som si pôvodne myslel, že to sú známe veci, budú mnohé na internete alebo v literatúre a stačí mať na to 2 roky. To bol však fatálny omyl preto, že na tom internete preistotu som všetko pozrel, každú tú stránku, každé obce, každého mesta, ale bohužiaľ tie stránky sú buď ubohé, alebo totálne zlé, ako po tej stránke naozaj z tých faktov. Literatúra je tiež problematická, ale nemohol som si dovoliť odignorovať niečo, to znamená, že naozaj som musel prezrieť všetko, čo len sa dalo. Aj tam je to obmedzené v tom, že odborná verejnosť, by som povedal, vedci, zaoberajúci sa týmito kultúrnymi prejavmi, sa venovali úzko niektorým veciam. To znamená, niečo je veľmi dobre spracované, niečo je úplne odignorované. V tých časoch, najmä keď tá zakladateľská generácia pracovala povedzme na súpise pamiatok, to znamená 50. 60. roky, ešte tá dopravná prístupnosť bola problematická, dokumentácia bola problematická a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to sú veci, ktoré nakoniec v tej literatúre ani na tých internetových stránkach prakticky nebola. To znamená, že si sa musel prehrábávať úvodzovka aj v archívoch? V archívoch veľmi nie. Na to mi, lebo nie som na to odborník, nie som archivár, neviem čítať povedzme tieto pôvodné texty, či už formálne, alebo aj jazykovo, lebo že mnohé sú v latinčine, mnohé sú v maďarčine, mnohé sú v nemčine. To by bolo, trvalo úžasne veľa času, ale dá sa povedať, že som vyštudovaný a dlho som robil, veľmi dlho, proste viac ako 20 rokov vo výskume pamiatok, a teda konkrétny výskume pamiatok, to znamená, že nie je nejaké blablabla, alebo nejaké ako v akadémii vied, alebo podobne, ale bol som v projekcii, kde sa pripravovali pamiatky na obnovu, a čiže my sme pracovali doslova na lištených monterkách, my sme hľadali pod omietkami pôvodný vývoj objektov a tak ďalej, čiže ja som tvrdý pozitivista. Fakty, žiadne fantázie, to je ako na jednej strane. Čiže mnohé veci som, aj priznám sa, že vedel, už nejako mal v hlave od tých čas tohto môjho pôsobenia vo výskume, to znamená od toho roku 74 do roku 90. A na druhej strane som tiež, kde som si bol neistý, tak som mal našťastie a mám takých priateľov v odbornej sfére, ktorí boli nezištní v tom mi aj po telefóne proste povedať veci. Možno som ich trošku oklamal, ale určite to neľutujú. V tom, že robím len takú povrchnú detskú encyklopédiu, čo aj teda do určitej miery je pravda. Čiže za všetkých by som menoval takého dosť známeho archeológa, veľmi nezištného, obetavého človeka, ako je Michal Slivka,
ktorý teda ku všetkým veciam, ktoré vie, povedzme z týchto cirkevných dejín alebo z archeológie a podobne, mi veľmi ochotne korigoval veci alebo doplňoval veci. Takže som sa oprel aj o mnohých odborníkov pri týchto textoch tak operatívne. Proste pri spracovávaní konkrétneho hesla, tak som aj vždy si tieto veci overoval. Takže dá sa No a ešte, aby som teda sprízvukoval jednu vec, lebo tam som trošku aj dodnes v spore s historikmi, archivármi a možno aj archeológmi, že aj dejiny umenia, hoci vyznievajú tak trošku intelektuálne, ale je to disciplína, ktorá by sa mala, keď sa robí poctivo, robiť tvrdo vedecky a tvrdo na základe faktov. A tam dá sa čítať v samom objekte. To znamená, že mnohé tie dôvody, alebo tie zdôvodnenia, alebo vývoj objektu, alebo ich majitelia, alebo prečítať si, čo je tam zakódované v tej pamiatke, sa dá priamo na mieste, by som povedal, očami historika umenia. Alebo teda rozoznávať, povedzme, čo na tých nástenných malbách je. To mimochodom nevedia dneska ani kňazi dešifrovať túto stredovekú obsahovú stránku. A dá sa povedať, že na 80% napríklad takých nástenných malieb, pardon, že odbočujem takému detailu, je aj nejaký donátor. A tam stačí si len domyslieť, že kto to bol. Čiže dokonca táto encyklopédia, keď ho volám detská, tak je napokon veľmi objavná v niektorých veciach, lebo možno 60% tam tých vecí je objavných, lebo keďže som mal všetko k dispozícii, okolo 27 tisíc fotografií vlastných, teda na počítačovej tejto, ktorá sa dá zväčšiť, vysvietiť, to všetky generácie predo mňou nemali, tak som tam objavil niekde v kútiku niečo na tej malbe, alebo v inom, alebo v iných súvislostiach, čiže Bola to pre teba aj objavná práca. Bola to veľmi objavná práca, čo som nečakal, že teda bude, ale zároveň nepodeliť sa s tými ľuďmi, ktorí sa o to zaujímajú, s týmito zdôvodneniami alebo s týmito faktmi, s tým pozadím, mi bolo veľmi ľúto a zároveň som na to hrdý, že som im mohol sprostredkovať takéto detaily. Spomenul si, že sú to tvoje fotografie. Znamená to, že si všetky tieto pamiatky ty osobne navštívil? Hovoríme o vyše tisícke pamiatok a ty si ich všetky nafotil? Nie je to celkom tak. Asi v polovicu z týchto fotografií realizoval v tom čase kolega, dá sa povedať, mladý fotograf Matej Longaver, ktorý práve končil akademickú fotografiu na Vysokej škole výtvarných umení. Čiže po tej profesionálnej stránke on ich aj potom upravoval. Mnohé som potom robil aj sám, ale jednoducho pri každej tej fotografii aj s ním som musel byť. Čiže bol si na všetkých tých miestach, ktoré v knihe sú. Áno, a okrem iného aj preto, že žiadnemu fotografovi by som nevysvetlil na diaľku, že čo má vlastne urobiť, odkiaľ pokiaľ, ktorý z oltárov, povedzme, v nejakom interiéri, alebo ktorý záber z ktorého uhla, tak ďalej, čiže musel som byť pri tom. A po druhé, práve tak, že som bol pri tom, som aj mnohé veci ešte doplňoval. To znamená, na mieste som zistil, napriek tomu, že súpis pamiatok máme na Slovensku vynikajúci. Koľko máme na Slovensku pamiatok približne? No, približne asi 12 tisíc takých, ktoré sú zapísané v štátnom zozname medzinárodné kultúrne pamiatky. To však nie bolo pre mňa celkom vodítkom, pretože na to je súpis pamiatok, ktorý mimochodom teraz začína v reedícii vychádzať znovu a robí sa viac menej vynikajúco veľmi podrobne. Tento raz na rozdiel od tých 50. rokov má aj fotografickú časť. Ale pokiaľ pôjdu po okresoch týmto tempom, tak v roku 2300 bude hotový. Vážne to som myslel, že teraz povieš 2000, nejaké malé čísla, 2300. Nie, stačí vynásobiť si počet okresov, keďže zhruba raz za 5 až 7 rokov vychádza jeden okres, tak stačí to vynásobiť. Možno som to prehnal s tým rokom, ale je to ešte hodne cez storočia. Ale aby som sa k tomu vrátil, že v tejto encyklopédii, samozrejme, že nie sú všetky, ale sú tam tie, ktoré som usúdil, a v tom som aj trošku možno subjektívny, že sú videnia hodné, to je také slovenské slovo, trošku kostrbaté, ale Nemci, alebo aj Česi majú na to celkom presný výraz, že navidenou. To, čo je navidenou. No a zároveň to, čo si, ako povedzme my, obyvateľa Slovenska, pokiaľ pôjdeme k tejto pamiatke s nejakými hostiami, či už zo Slovenska alebo zo zahraničia, im môžeme povedať, áno, toto je tu tak a tak. Čiže ten výber je aj z toho hľadiska, ktoré pamiatky by si ty niekomu domácemu alebo zo zahraničia priamo odporúčil. Jednoznačne, tak asi.
Hovorili sme o tom, že si bol pri fotení, že si navštívil všetky tie pamiatky, ktoré v tomto diele sú. To znamená, že si musel mať vlastne prístup do všetkých tých objektov. Bolo to ľahké, alebo si sa musel dobíjať niekam? Tak to je zvláštna kapitola. Sama o sebe, možno, tak ako som ti povedal, že trvalo to prakticky 5 rokov, táto realizácia, tak možno keby som mal nejakú vlastnosť vstúpiť do objektov bez vedomia správcov, užívateľov, najmä teda sakrálnych objektov, tak by to trvalo možno polovicu. Je to asi pochopiteľná ťažkosť, pretože bolo veľmi jednoduché a veľmi milé, že som z tých biskupských úradov, alebo teda z príslušných aj evangelických alebo podobne štruktúr, dostal istý, by som povedal, súhlas v tom zmysle, že teda nemajú nič proti tomu, aby som teda v týchto objektoch fotografoval a zbieral tento materiál. Na druhej strane je na vôli príslušného správcu farnosti, či to vôbec umožní. To znamená, že tá komunikácia bola niekoľko stupňová a ešte k tomu musela byť praktická. To znamená, že kedy tam niekto bude. Dá sa povedať, že niekedy to bolo až komické a so zaťatými zubami som proste prijímal tieto podmienky, keď niekto vzdialený, čo je 480 km od Bratislavy, mi povedal, že teraz nie, najbližšie 2 týždne, ale vtedy a potom, čo viem, som to kontroloval deň predtým, ale povedal, že nie, že radšej o 3 dní alebo a podobne. Čiže to načasovať, tento vstup do týchto objektov, bol taký, aký bol. Bolo to úžasne veľa telefonátov, úžasne veľa korešpondencie a tak ďalej, aby sa tam človek dostal. Čo zase je, čo je také trošku dvojsečné, ale musím povedať pozitívum, že pokiaľ tu máme za sebou revolučné roky po roku 1919, kedy sa odmietlo feudálne dedictvo. No a nehovoriac o období po roku 1948, takže dá sa povedať, že civilné kultúrne dedictvo bolo na Slovensku to interiérové vlastne úplne zničené. Dá sa povedať, že aj z pôvody možno 4000 kaštieľov prežilo možno 2000. A ešte aj to, v akom sú stave. Ale čo zostalo, je umenie v sakrálnych objektoch. Takže dá sa povedať, že 95% toho najhodnotnejšieho na Slovensku je v sakrálnych objektoch. Áno, ale veľakrát hovoríme o tom, že v zahraničí, aký je vzťah k pamiatkám, ako ľudia poznávajú pamiatky. Ty si spomenul aj rôzne bedekere a tak ďalej na druhej strane. Ale táto skúsenosť hovorí, že je problém dostať sa do týchto pamiatok práve pre niekoho, kto tvorí takéto veľdielo. Prečo to tak je, si myslíš? Je to mentalitou, ktorá niekedy na Slovensku je taká, že na čo si robiť starosti ďalšie a ďalšie problémy a tak ďalej? Áno, z veľkej časti tak. Samozrejme, pokiaľ by som nejak charakterizoval tých najpodstatnejších, to znamená kňazov, povedzme, tak tam je to tak, že tie sú to ľudia, čiže majú aj takú náladu, aj onakú náladu. Z veľkej miery majú pravdu, že toto je miesto kultu a toto nie je galéria. Trošku by som bola primitívna odpoveď, alebo nekultúrna odpoveď, ale aj taká bola, že teda sem tam sa boja, že áno, keď to bude zverejnené, takže to je ohrozené potom niekým, kto bude to čítať, čo je absolútny nezmysel v čase internetu, keď každá akurát tá vec na trhu sa objaví a nikto už si ju vlastne nemôže ďalej predať, ani kúpiť. Nehovoriac o tom teda, že ten, kto chce urobiť zle, tak má tisíc možností, medzi iným napríklad súpis pamiatok, ktorý je podrobný do najmenšieho detailu, si zohnať a tak ďalej, tak ďalej. Na druhej strane je to trošku zlé v tom, že dobre, ja som mal ťah na bránu, aj dôvod, ako sa tam dostať, ale tzv. Bežní turisti ako nemajú dôvod alebo nemajú možnosť si toto vybavovať pred cestou, dokonca mnohí sa ocitnú pred objektom medzi iným pri inej turistike a tak ďalej. A v tomto prípade to považujem za veľmi, veľmi, veľmi zlé, že to tak funguje u nás. Pre mnohých to môže byť skúsenosť, ktorá odradí potom ďalšie návštevy regiónu alebo aj krajiny. Doslova. A dá sa povedať, že na Slovensku vlastne okrem celkom čistej prírody, ktorá už je teda hodne poškodená, tak to je jediné, čo sa tu dá vidieť poriadne a čo je veľmi zaujímavé. Dá sa povedať, že aj to sa trošku prebúdza. Napríklad takou lastovičkou je aspoň v sezóne, čo je teda problém, že prečo práve v sezóne. Ale napríklad mesto Skalica, ktorá využíva študentov a tak ďalej, a objekty sú otvorené pre turistov s istým strážením alebo sprevádzaním. Na druhej strane už aj niektoré tie drevené grécko-katolické cerkvy majú na bráne
teda na v Severnom Zemplíne a Šariši, majú tabulky s mobilom na kostolničku alebo podobne. Čiže lepší sa to po tejto stránke. Na druhej strane, preto som aj v tej knihe robil mnohé také rezopohľady, musím sa priznať trošku aj zlomyselne. Práve napríklad Bratislavský dom, tam sa to už zlepšilo, ale práve vtedy, keď som to robil, to bolo veľmi zlé, dokonca tu rovno pod nosom v Bratislave, v Bratislavskom dome, kde každému turistovi by 100% zatajili, čo je v sakristii, aké úžasné hodnoty, alebo v kaplnke svätej Anny, aké hodnoty a podobne. Doslova to zatajovali, že tam nič nie je a podobne. Tak teraz už sú prístupnejšie, ale preto som to tam dával do tých rezopohľadov, aby teda vyžaroval z obrázku, aha, tu je toto a tak ďalej, požadujte si to. Asi nejak tak. A ty, keď si začínal túto prácu, aj na základe tvojej odbornosti, aj ty si turistický výletný typ, čiže mal si aj skúsenosti a videl si mnohé pamiatky predtým a tak ďalej. Teraz si navštívil obrovské množstvo pamiatok. Zmenilo to trošku tvoj pohľad na Slovensko po tejto stránke? A zároveň ma zaujíma, že boli niektoré pamiatky, ktoré ťa pozitívne, príjemne prekvapili alebo fascinovali, že o nich si až tak nevedel, že takéto niečo máme? Áno, dá sa povedať, že boli také prekvapenia a pri tých som sa veľmi rád aj zdržal. Napríklad? Začal som pri, ako keby opačne, že teda my Bratislavčania, alebo sme osočovaní občas na Slovensku, teda že rozmýšľame tak Bratislavo centristicky a podobne, tak som naschvál, ja tak dúfam nie som, ale začal som pri ukrajinských hraniciach, dá sa povedať. Čiže som šiel od najvýchodnejšieho východu. Dá sa povedať, že tam mnohé veci som vedel o nich pochopiteľne, čo je taký kláštor v Lelesi alebo podobne, to je teda až pri Čierne nad Tisou a podobne. Ale na druhej strane som bol prekvapený, povedzme, v tomto medzibodroží, čo bolo totálne pre mňa prekvapenie, taký mikroregión v Zemplíne. Volajú ho, že medzibodrožie, to som sa úplne zamiloval do tohto priestoru, veľmi zaujímavého priestoru Slovenska. Je taká dedinka, že je Svetuše, Sentež, kde je románsko-gotický kostol, teraz patrí reformovaný kresťanskej cirkvi, ktorý absolútne nechápem doteraz, to by asi musel niekto veľmi ešte buď kopať na príslušnom kopci, ktorý za tým kostolom, alebo hľadať v archívoch, že kto bol objednávateľom tak vysokej úrovne detailov architektonických, ako sú tam. Alebo prekvapením bolo pre mňa aj to, čo som si myslel, že už neexistuje celkom tu pod nosom nás, a to na Žitnom ostrove. Tu tiež niektoré stredoveké pamiatky, napríklad Michal na ostrove, ale koneč koncov aj pamiatky v Šamoríne, trebárs, čo sú tu úplne priamo, sú prekvapujúce. A vedel som viac menej o nich, ale dá sa povedať, že niektoré tie detaily, ktoré som teraz bol nutený vidieť optikou fotoaparátu alebo priblížené v tej dokumentácii na obrazovke s veľkým rozlíšením a tak ďalej, tak boli naozaj prekvapujúce. Takže to boli veci, ktoré som rád, že som sa musel im venovať, musel v úvodzovkách venovať takto podrobnejšie. Jednu vec, však ešte môžem sa vrátiť k jednej otázke. Chcel by som povedať, keďže už teraz veľmi nepotrebujem diplomaticky vystupovať voči správcom týchto kostolov, pripomenúť jednu vec, a to by som chcel pripomenúť všetkým poslucháčom alebo divákom, že pozor na to, na tú sprístupnenosť tohto kultúrneho dedičstva, že ono je to tak. Málo kto si pozerá ešte od komunizmu, nemáme záujem študovať ústavu našej vlasti. Ústava Slovenskej republiky jasne hovorí v článku 42, že každý občan má právo vnímať a študovať kultúrne dedičstvo. To je článok, ktorý je prevzatý zo základnej listiny ľudských práv, ktoré boli teda Európou alebo teda svetom podpísané v roku 1948. Čiže svojím spôsobom ten správca fary, ktorý odmietne, isté, že keď má nejakú povinnosť alebo čo to je iné, ale ktorý odmietne, povedzme, turistom sprístupniť to interiérové kultúrne dedičstvo, tak porušuje ústavu. To trošku tvrdo povedané, ale je to tak. Na Slovensku máme obrovské množstvo pamiatok, to sme už spomínali. V tvojej knižke sú nielen sakrálne pamiatky, ale iné. Prečo je podľa teba dôležité spoznávať pamiatky? Jednoducho preto, že odkazujú, že
trošku pateticky povedané, ale že sme tu dočasne, že tu vlastne boli predtým desiatky až stovky generácií, ktoré teda vytvorili niečo hodnotné, krásne. Dosť je to v kontraste s dneškom, musím povedať, na jednej strane. Na druhej strane je to fascinujúce k poznaniu jednotlivých regiónov, ktoré a vôbec sa nekryjú mimochodom s tým, že niekto povie, že Vysoké Tatry alebo, ja neviem, okolie Banskej Štiavnice. Samozrejme, tam sú úžasné pamiatky, ale v tejto encyklopédii som postupoval práve podľa vzoru týchto encyklopédií, povedzme, britských alebo francúzskych, že som Slovensko rozdelil na kultúrno-historické regióny. A tie naplnil, dá sa povedať, že zámerne proporčne rovnako. To znamená, že rovnako je naplnený kraj pod Javorinou, kde je tých fyzických pamiatok menej, a rovnako je naplnený aj Hont, alebo Malohont, alebo Gemer, alebo Spiš. To chcem tým povedať, že teda, že každých pár kilometrov štvorcových na Slovensku má okrem prírody niečo mimoriadne zaujímavé aj v tom kultúrnom dedičstve. A dá sa povedať, že ten, kto vníma a váži si kultúrne dedičstvo, tak určite nebude nejako deštrukčne uvažovať, či už o našej prítomnosti alebo budúcnosti. A zase tak možno som to tak trošku pateticky, ale jednoducho kultivovaný človek je kultivovaný človek. To potom sa prejavuje vo všetkom. Od politiky cez ohľaduplnosť alebo podobne. Možno tam je kdesi zakotvené ten správny patriotizmus, ktorý v žiadnom prípade nemôže byť negatívny, a cez tieto pamiatky určite nie je. No a samozrejme, že každé poznanie je obohacujúce. No, keď niekto hltá noviny každý deň, čo asi drvá väčšinou z našej verejnosti, alebo teda cez internet, tak ľudí zaujímajú až v negatívnom zmysle každé správy, či už nejaké vedecké, alebo správy od ocikial, alebo z rôznych možno aj zaniknutých civilizácií. Ja som sa stretol, povedzme, v Orave s tým, že niekto sa nadchýňal správami o zaniknutých civilizáciách v Strednej Amerike. A pritom žije v Orave, kde istá civilizácia zanikla. Teda totálne, kto by spoznal tak minus 50 rokov, myslím, že ťažkú realitu tej, by som povedal, roľnícko-pastierskej civilizácie so svojou architektúrou a aj s drobným umením, alebo aj väčším umením, ktoré tam je, to náhodou teraz poznám dosť ešte detailnejšie, tak by videl, že jedna kompletná kultúrna vrstva proste zanikla jednoducho. A pri tom 20. storočí. Treba povedať, že táto kniha vyšla aj v anglickej verzii. Žijeme v ére internetu. Je dnes v tejto modernej dobe záujem o takéto publikácie? Dokonca máme zvláštnu skúsenosť, že ponúkame aj internetovú verziu, teda elektronickú verziu tejto publikácie. Záujem o ňu je prakticky nulový. O internetovú verziu? O internetovú verziu, hoci samotných týchto encyklopédií sme už 5-krát dotláčali, čo tak sa veľa predáva. Dúfam, že ma nepočujú teraz moji veriteľia, ktorí na to poješali peniaze, ktorí ešte všetky nevideli. Ale proste je tu záujem, a na druhej strane z konfrontácie alebo z bežnej diskusie viem, a to nie len na Slovensku, to platí aj pre Nemecko, Rakúsko a podobne, kde som veľa rozprával takto z očí v oči s ľuďmi, o tomto, že toto je oblasť, ktorá, by som povedal, nefrčí na malých obrazovečkách alebo veľkých obrazovkách nejakých internetových nejakých možností, pretože tam si treba v tom listovať. Treba sa do toho začítať, a napríklad keby niekto s touto knižkou v tej internetovej podobe chodil po ulici a hľadal si tam nejaké tie domy a svietilo by slnko, tak by tam nič neprečítal. No. Treba si to proste pozrieť v kľude, napriek tomu, že tá kniha je ťažká, veľká, nedá sa s ňou chodiť nejak vo vrecku. A dokonca v situácii, keď sme pri úplne trošku inej oblasti, konkrétne teda s katalógom ciest, by som povedal, takých kultúrne historických ciest po Slovensku ponúkali na veľtrhoch v zahraničí katalóg,
tak nikto nechcel odkaz na našu internetovú stránku, ktorá je teda toto. Nie, ja si zoberiem tlačovú. To ja mám radšej tlačovú podobu, printovú podobu. To je proste tento druh ľudí chce mať, možno sa dá na to odpovedať celkom jasne, ale chce proste jednoducho tlačovú verziu. Celkom na záver. Máme na Slovensku množstvo pamiatok, ktoré sú všeobecne známe, navštevované, sú aj popularizované. Ak by niekto za tebou prišiel a povedal by, že chcel by som si pozrieť 2-3 menej známe pamiatky, ktoré by si odporúčil? Hoci je ťažké vybrať, ale... Áno. Ja vždy, keď sa ma niekto spýta na to, že ktorá je najdôležitejšia pamiatka, alebo čo je, čo tak ho vidím z takého amerického pohľadu, že Američania, wow, toto je naj... Nedá sa to objektívne samozrejme povedať, pretože dokonca je to až priam vedecká poučka, že aj tá najperifernejšia pamiatka je súčasť svetového dedičstva. To je jednoducho ano, tak. Ale tvoj rozumiem, subjektívny rozumiem, výber. Rozumiem. No, také najneznámejšie, začnem povedzme Oravou, tam by som teraz čerstvo zreštaurované malby, nástropné malby na drevenom strope poručil v Hornej Lehote. To je, keď to niekto dešifruje, a robil som tomu všetko, aby som ich dešifroval, tak to je v tejto Hornej Lehote. Už som spomínal teda, že v tom strednom Zemplíne tejto Svetuše, to určite stojí za to, alebo pokojne aj zájsť do toho Lelesa, ktorý je teda historicky známy, ale tiež je čerstvo po obnove tento kláštor premonštrátsky. Takisto mnohé z týchto drevených cerkví sú síce známe, ale nie všetky. Proste netreba sa nechať vodiť zoznamom miesta zapísaného zozname UNESCO, lebo to je zase len výber a tak ďalej. Čiže mnohé, ktoré tam nie sú, napríklad taký drevená cerkva v Koreovciach, do tej skoro nikto nechodí, ale tam sa jedinej zachovali tie drevené cerkvy, nástropné malby na tom dreve. To je také dosť zvláštne. No a tu hneď pri Bratislave pri tom Šamoríne, ktorý som spomenul, je tu Hamoliakovo, úžasné ranogotické malby v samotnom Šamoríne alebo v tom Michale na ostrove. A úplne bezprostredne pri Bratislave je mestečko Svätý Jur. A málo kto asi chodí do toho kostola Svätého Juraja. A tam by som ešte odporúčal nielen pozrieť ten známy neskorogotický alebo ranorenesančný oltár, ktorý je absolútne jedinečný teda v tom presbytériu kostola, ale vzadu visí na schodíky smerom na chorus alebo teda na emporu, kde kamenári sa vyšantili v rôznych konzolách, ktoré sú vyslovene, že veža s postavičkami pozerajúcimi z okien a podobne. Veľa je takýchto vecí po celom Slovensku, ktoré naozaj sú veľmi zvláštne. Alebo napríklad podarilo sa mi zbadať veľmi známom, bývali tam koncerty v piaristickom kostole v Trenčíne, že na hlavnom oltári sa slávny taliansko-rakúsky freskár nechal, alebo že ho žiak spodobil medzi tými, ktorí sú v tom sprievode pri kráľovnej Noach na oltárnom obraze. No čiže všade by sa našla nejaká kuriozita a z Gemera by som teda odporúčil ísť si pozrieť do Kraskova na nástenné malby, bo tie sú zase až také zvláštne, myslím, gotické nástenné malby, že to musel byť niekto, kto poznal tú najšpičkovejšiu malbu, povedzme v Boloni. Alebo potom úplne až žotovskú malbu a tam absolútne asi to nikto nepozná na sever o Čiach, niekde medzi Ľudincami a Šáhami. V Honte je kostolík v Sazdiciach. Všetky tie majú nástenné malby, ktoré som spomenul gotické, s tým, že sú aj fragmentálne, lebo samozrejme sa zachránili v poslednom momente. A v týchto Sazdiciach sú také, že to zase musel nejaký Talian odskočiť z Ostrihomu, keď tam maloval. Ale proste nájde sa množstvo takýchto vecí. Aj v Turcii, povedzme, v Hornom Jasene, zase sú takéto nás. Hlavne z tejto vrstvy, lebo asi málo kto vie, že Slovensko je v tomto smere rekordérom. Mimochodom, už spomenutých, asi odbieham stále do niečoho iného, ale nástenných malieb stredovekých, pretože v zaalpskej časti Európy nie je krajina, ktorá by mala takéto množstvo stovky nástenných malieb, ako v Taliansku samozrejme, ale mimochodom viac ako Nemecko, Rakúsko, Francúzsko je práve na Slovensku. Ďakujem veľmi pekne za tieto odporúčania, za celý tento náš rozhovor, že si prišiel a že si našiel čas. Ďakujem pekne. Mojím dnešným hosťom bol Peter Kresánek, autor obrazovej encyklopédie Pamiatok Slovenska.